síce vznikol v baroch pre potešenie mužského publika, no dnes je z tejto športovej činnosti vážny ašpirant na olympijský šport. Na Slovensku je ale polosport ešte v plienkach. Takouto krásou sa mohli kochať muži v Trenčíne. Nejde však o klasický tanec, ale doslova o športovú gymnastiku. Považuje sa z celej Európy vlastne, že nesmieme používať pole dance názov, ale pole šport. Ja myslím si, že podľa tých vystúpení je to dosť aj posúditeľné, že s erotikou to nemá nič spoločné. Erotika je vyslovene zakázaná, nebo erotické pohyby je to nazvané v protokolech a je to vlastně jakoby snaha ten sport prezentovat opravdu jako sport, takže ve chvíli, kdy se nám tam začne hladí stehno, tak to potom to obecenstvo svádí někam trošku jinam. Aj napriek tomu, že je to zakázané, muži v tom budú asi vždy vidieť prirodzenú zlodnosť pohybov. Tento druh športu má vážny záujem zaradiť sa na zoznam olympijských športov. My sme momentálne v Európe snažíme sa to presadiť, ale bohužiaľ je to dosť zložité, lebo stále sú ešte tie priesudky, tyč, pašport. Ale dúfam, že to podarí sa. Na domácom otvorenom šampionáte sa zúčastnilo len 5 Sloveniek. Ostatné pretekárky boli zo zahraničia. Veľa slovenských súťažiacich sa neprihlásilo a mohlo to byť tým zaujímavejšie. Michal Bujna, televízia Markíza. No čo hovoríš, Jaro? Chcel by si byť porodca? Super, ten chlap musel mať sílu v ruke. To ho dali na záver, no. No, A bolo to dobré, super.